Vítajte vás pri našom druhom Luna Parku, pri ktorom si ideme postaviť náš Luna Park. Vidíte, volá sa to, že Forest Frontiers. Vidíte? Ja si to musím dať porovnať. Vidíte, vstup bude takýto. $3. Áno. Ešte nezmeníme. Jak sa to bude volať? Teraz si napíšte dokument rovníž. Ja tam napíšem, čo tam dám. Čo tam mám také dať? Ako sa to bude volať? Super hyper zipper. Hyper Luna Park. Sama to mať napísané Super Hyper Luna Park. Ok, hotovo. Ok. Už ideme hrať. Park close. Ešte je zavretý. Necháme ho zavretý. Čo si ako prvé postavím? To by som aj ja rád vedel, ale dobre, vyberieme niečo. Tieto vláčiky. Nope. Toto. Týchto vecí. Dobré veci. Zoberieme strašidelný domček. Build this. Ako to dáme? Fúha. Takto. Tak. Zavrieme to ešte. Tak. A urobíme takto cestičku. Už to mám očeknuté, jak sa toto hrá. Okej. Dobre, v pohode. Čo to iba takto dám. Už by to malo fungovať, kurňava. Už to funguje, vidíte? Východ dáme takýto. Takéto budú východy. Tak, východ už máme hotový. Ak spravíme takúto, vidíte, tu máme chodník. Cestu to takto spravím. Takto, cestu sem takto. Som na parku. Som mal kam napájať tie veci. Viete, už mám 8 000 iba. Vy to podľa tak ani nevidíte, tak. OK, v pohode. A teraz ideme postaviť niečo ďalšie. Build this. OK, otočíme. Tak. Čup. Zatvorené. Tak. Dáme to sem. Ne, toto ne. This performance. Tak, áno. Takto sa vychádza. OK, v pohode. Dobre. Čo nám to ide? Celko nám to ide. Čo postavíme ďalšie? Postavíme túto slajdku. To bude z tejto strany. Tak to bude vchod. Jeden, druhý. Zavrete. Čakajte. Chodníček. Ja som zavedol opäť, jak sa to žrá trochu. Tak, vidíte, takto, aby to bolo dlhšie. Východ bude takto. Tak, dikares. A už to je. Máme hotový ďalšiu vec. Teraz by sme si mohli spraviť nejaký veľký coaster. To by bolo super. No, toto, tak. Toto je coaster. No, skúšame takýto. Build this. Wood, fotka, ak vyzerá. Ten by sme mohli hneď ako prvý. No, čakajte, ja spravím ešte toto. Kúkajte, aby sme to videli. Jaké to je veľké. OK, toto nič. Nemám 9000. Dobre, tak Karen. Koľko stojí Karen? To by išlo 8000. To tiež nemám. Kde to je? To je napísané. Cost 8000. Tinder, Tams. To stojí 12 000, kurník šopa. Woodwind 11 000, Woodchip 7 000, odpisujem na všetky pracháty. 9 000. Tinder, Splinter. Splinter má koľko? Ako to vyzerá? Ten Splinter by akože išiel aj možno. 9 000, tak nič, postavíme niečo iné.
Nejaký iný koster týchto koster buildings. Shona má koľko? 6000, ne. Katrin 4000, tak to by išlo. Hotovo, Katrin. OK. Trošku bližšie. To čo je? Počkaj, čeky. To čo, ale ja to musím teraz zničiť. Entrance, OK, už som to opravil. Tak, hotovo. Tak, hotovo, už to je. Tak, už to spravíme. Tak to na to bude dlhá rada, podľa mňa. Budem musieť zničiť strom. Tak, on to je takto. Tak, už iba východ. Toto spravíme rýchlo. OK, už to je hotové. Čiže takto už to máme. Tak nám zatiaľ vyzerá náš Luna Park. No, celku dobre vypadá. Ešte si všimnem takto. OK, tak to by sme mohli. A my to spravíme tak. Teraz že pôjdeme prechádzať každú mapu prejdeme. OK, tak sa dohneme. A to bude asi na jeden diel jedna mapa. Aha. Dobre, ja by som mohol postaviť ešte toto. Build this. OK, tak, OK, v pohode. Už to bude aj hotové. Ešte jednu vec musíme urovnať. Ne. Trollololol. Ne. No, už to vyšlo. Východ bude takto. Ne. Kurník šopa, toto ja kašľam akože nemore. Tak, už to je hotovo. Dobre, teraz by sme mohli postaviť niečo ďalšie. A čo také by sme poštávali? Stačí nám zatiaľ toto v tomto svete, nie? Ešte nejaké veci na jedenie, čo postávame. Tak, toto. No, OK. Poďme si všetko pozapínať. Môže byť, ešte tam dám, lavičky sú tuto vlastne. Poďte, ešte tam dám nejaké veci nájdené, toto pitie. Hotovo. A už otvárame všetky. Tak, otvárame všetky. A už by sme mohli otvoriť aj náš park. Dúfam, že sa vám bude fakt táto séria páčiť, lebo toto. Tak, konečne a ideme otvoriť náš park. No, zadarmo, zatiaľ. Prvé stupy budú zadarmo. Otvorený. Super Hyper Luna Park. To nak budeme čekovať. To budeme request. Čekujeme na prvého zákazníka. Čaky, budeme chvíľku trochu čakať, ale to je jedno. It's not fair! OK. Kde si ty prvý človeček? Chodíme sa toto. A už ide! To už je tu, áno. First človek. Yeah. Toto bola osudová chvíľka. Tak, uvidíme, kam pôjde. To som zvedavý, akože dosť. Počkaj, ešte tam toto. Neplač. Hej, to je v pohode. Pitel. Do čoho ide? To som zvedavý. A už odchádza? Či by zabludil? Pri jedle stánku tam dáme takto veci. Koľko je tu už ľudí? 4 US-tovia, to bude super, ale nikto tu ešte není. Skupuje jedlo. Sú čuráci. Ferris wheel. Was is das?
What is this very well? Okay, this performance. We got postavit this. Okay, už to je hotové. Tvoríme. Ale že to dosť ľudí ináč, ak dobre vidím. Ok, to je super. Tak. Koľko je to ľudí? 20 ľudí, ty vole, už to rýchlo narastlo ináč. Ok, v pohode, tak to bude super. Niekto ide prvý do Haunted House. Hoď, mám 24 questov. Za to máme dosť veľa lajkov. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, like, odber a že sa pri ďalšom videu a čau.